kalendári podujatí holického klubu turistov má každoročne svoje trvalé miesto pochod po stopách Márie Terézie. V sobotu 10. septembra sa konal už 22. ročník. Je to vlastne pochod pre zdravie, pre radosť. Máme tu, dneska máme cyklotrasu 60 km, takže je to skutočne o športe, lebo 60 km to už je pre zdatných cyklistov. Takže ja si myslím, že a je to pre šťastie ľudí, ktorí sem prídu, aby zažili niečo a poznali aj krásy nášho mesta a krásy okolia. Podujatie zaradené do medzinárodného kalendára IFVV pripravila telovýchovná jednota Klub turistov v spolupráci s mestom Holíč. Primátor na oficiálnom otvorení v Dome turistiky zaželal účastníkom príjemné zážitky a radosť z prechádzky okolitou prírodou. Na tohtoročný pochod sa vydalo 54 vyznávačov turistiky a zdravého pohybu. Tí, ktorí sa rozhodli prejsť sa po vlastných, si mohli vybrať niektorú z piatich tratí. Cykloturisti mali možnosť absolvovať 60-kilometrovú jazdu po Moravím. Trasy sú klasické, tie sa vlastne chodia každý rok. Akurát tento rok sme obohatili o Žrebčín, kde sú v Kopčanoch, kde sú dve krásne múzea, ktoré je skutočne veľmi dobre vidieť. Súbežne s touto akciou beží aj stretnutie starých turistov, ktorí vlastne zakladali tento dom turistiky a turistiku v Holíči. Takže boli pozvaní v podstate z Česka, zo Slovenska, lebo nás v podstate revolúcia rozprášila po celej republike bývalej Československej. Takže prišli noví turisti. Som rád a dúfam, že teda ich zlákam naspäť do klubu. Účastníci pochodu mohli aj tohto roku využiť príležitosť a navštíviť historické pamiatky Holíča, do ktorých bol v tento deň v rámci Dní Európskeho kultúrneho dedičstva vstup zdarma.